Mám sa naučiť na letá 3 predmety, z toho 2 sú technického charakteru, kde je dosť teórie. Ako dosiahnuť to, aby sa mi tieto technické veci neplietli z jedného predmetu do druhého? A tretí predmet je cudzí jazyk, ako si to rozložiť? A viem, že začať najľahším. Hej, tak ako si písal, že začni najľahším. Ako to dosiahnuť, aby sa ti tieto veci neplietli z jedného predmetu do druhého? Zaujímavá otázka, pretože keď sa učíš podobné veci, tak práve že by ti to malo dopomôcť k tomu, k lepšiemu pochopeniu, k lepšiemu zapamätaniu. Keď sa učíš, ja neviem, ja keď som sa učil matiku, tak mi to dopomohlo k tomu, aby som lepšie rozumel fyzike. Keď sa to naučíš, tak správ si to leštenie. Prejdi si to, že ktoré sa týka ktorého predmetu, ktoré učivo sa týka ktorého predmetu, správ si po učení, neviem, dajme tomu, že zoberieš prvý ten technický predmet, celý sa ho naučíš a následne správ ten výdaj informácií, prejdi si to. Keď ho uzavrieš, tak si zober ten druhý predmet. Skús nabaliť tie vedomosti na ten prvý, ak sa ti dá, skúsi spojiť nové informácie so starými, ktoré si už pochopil, ale správ si to leštenie. Tým, že spravíš výdaj informácií, tak to ako keby uzavrieš.